Viete, kto sú účastníci trhu s elektrinou? Ja som účastníčka. Správne, Kristínka, ja som vedel, že na teba sa dá spoľahnúť. A ty, Ctibor, nevyrušuj. Trh s elektrinou je trh, na ktorom pôsobia tí, ktorí elektrinu vyrábajú, nakupujú, predávajú, dodávajú do domácností či firiem, alebo ju prepravujú a distribuujú. Účastníci tohto trhu majú rôzne úlohy. Starajú sa o všetky zariadenia na výrobu, prenos a distribúciu elektriny, ale tiež sú zodpovední za to, koľko elektriny, kam a za akú cenu sa nakúpi. A starajú sa o to, aby všetko fungovalo. SEPS alebo Slovenská elektrizačná prenosová sústava udržiava rovnováhu v elektrizačnej sústave a zodpovedá za to, že v zásuvke máme 50 Hz. Je sobota a rozhodol si sa povysávať, medzi tým pustíš umývačku riadu, varíš na troch platničkách naraz, nabíjaš si mobil, z telky si púšťaš hudbu do rytmu upratovania a v kanvici sa ti zohrieva voda na čaj. Takú spotrebu elektriny však dodávateľ nečakal, preto ti pôjdu iba niektoré spotrebiče, s ktorými rátal, že ich budeš používať. Takto by to veľmi nefungovalo, tu však vstupuje do hry SEPS. Keďže sa nedá spraviť 100% odhad toho, koľko elektriny sa na Slovensku minie za jeden deň, úlohou SEPSu je tieto nepresnosti vyrovnať. Na to využíva služby viacerých zdrojov elektriny. Na povel dispečerov slovenského elektroenergetického dispečingu môžu tieto zdroje okamžite zvýšiť alebo znížiť svoju výrobu elektriny a tak v reálnom čase zabezpečiť rovnováhu medzi vyrobenou a spotrebovanou elektrinou. To znamená, že elektriny v sústave nebude ani veľa, ani málo, ale tak akurát. SEPS sa okrem toho stará aj o sústavu elektrických vedení najvyššieho napätia. Keby sa mal starať o všetky elektrické napätia, asi by z toho zoskratoval. Kvôli tomu existujú distribučné spoločnosti. Distribučné spoločnosti zabezpečujú prevádzku vysokého a nízkeho napätia. To je o niečo nižšie napätie, ako má pod palcom SEPS. Potom tu máme ešte troch účastníkov. Výrobcu, ktorý elektrinu vyrába. Odberateľa elektriny, čo som napríklad ja, Kika, alebo taký Ctibor, ktorý elektrinu spotrebúva nabíjaním mobilu uprostred hodiny. Však Ctibor. No a potom je tu ešte prosumer alebo aktívny spotrebiteľ. Ten si časť svojej spotreby elektriny vykrie sám, lebo si ju vyrobí. Je to teda kombinácia výrobcu a odberateľa. To sú napríklad domácnosti alebo firmy, ktoré majú na strechách fotovoltické panely. A to je všetko. Nejaké otázky? Prosím vás, a čo tí účastníci trhu, ktorí obchodujú s elektrinou? A dobre si si zapamätala, Kristínka. Dodávateľ, ako už z jeho mena vyplýva, dodáva elektrinu odberateľom a posiela im za to faktúry. Jeho dôležitou úlohou je odhadnúť to, koľko elektriny asi spotrebujeme. Okrem toho musí tú elektrinu niekde zohnať, čiže ju nakupuje priamo od výrobcu elektriny alebo od obchodníka s elektrinou na burze. Na burze majú registrovaní účastníci možnosť nakúpiť alebo predať elektrinu na rôznu dobu dopredu. Napríklad na nasledujúci mesiac, ale aj rok či dokonca niekoľko rokov. OKTE, celým menom organizátor krátkodobého trhu s elektrinou, organizuje a vyhodnocuje krátkodobý cezhraničný trh s elektrinou, zabezpečuje zúčtovanie odchýlok na Slovensku a má asi tak milión ďalších úloh. Ale to by bolo na ďalšie video. No a na toto všetko dohliada regulátor, ktorým je Úrad pre reguláciu sieťových odvetví. Takže keď budeš počuť o nejakom úrso, už budeš vedieť, že to nie je japonský judista. Ale stále to môže byť aj medveď po portugalsky. Trh s elektrinou je veľký a nie úplne jednoduchý. Bez poriadneho systému a fungovania by si však dnes nemohol alebo nemohla pozrieť ani toto video.